Teraz som si bol zresetovať hlavu a som chcel prísť na iné myšlienky. Tak radšej som ostal tu. No nakoniec koncov, na čo by ste tam dýchali tie opilecké dýchy? Tak ako promiň, ale tak nejakým rozpadli manželství, akože spíš v kuchyni, co to je proste za more si. Ti hovorím, že som potreboval iba prísť na iné myšlienky, to bolo všetko. Na lavici. Čiže rozlámané, ti to za to stálo. Vlastne sa smiejú fakt.